Každý z nás už niekedy skúšal priberať, chudnúť, naberať svaly, dávať svoje kĺby dokopy, zvyšovať svoju mobilitu, jednoducho pracovať na sebe. A veľké percento z nás sa na to proste po týždni vysralo. Ja som si všimol na pozorovaní seba samého, aj ľudí, ktorí za mnou chodili ohľadne nejakých rád a tréningov a tak ďalej, že pokiaľ sa púšťaš do chudnutia alebo priberania alebo do práce na sebe, z dôvodu, že nemôžeš už na seba pozerať v zrkadle, alebo žiarliš na svojho partnera, alebo niekomu niečo zavidíš, chodíš po Instagrame a sleduješ ľudí, ako perfektne vyzerajú vyfiltrovaní a jednoducho aj ty takýto musíš byť. Môžeš si všimnúť, že pod všetkými týmito dôvodmi, kvôli ktorým si začal chudnúť, alebo priberať, alebo cvičiť, ležia emócie negatívne, ako je hnev, strach, nedostatok sebaúcty, žiarlivosť a tak ďalej. Pokiaľ tvoja snaha o prácu na sebe samom pramení z týchto negatívnych emócií, tak tá samotná snaha je len tvoja kompulzívna reakcia. To znamená, že drití, nemôžem už na seba pozerať, daj mi tu jedálniček za 200 eur, daj mi tu tréning za 300 eur, tréner so mnou bude chodiť za 50 eur na hodinu, daj mi tu takúto kopu doplnkov vyživy a ja za sebou niečo spravím. Pokiaľ sa do toho pustíš takto kompulzívne, tak za týždeň príde nejaká iná emócia, nejaká, to je jedno, možno nejaká dobrá emócia, alebo nejaká smutná, alebo nahnevaná. Jednoducho, znova ťa niečo vychýli z tvojej nejakej pomyselnej rovnováhy a znova kompulzívne zareaguješ a vyserieš sa aj na doplnky výživy, aj na tréning, aj na jedálniček, aj na všetko. No a to je niečo, čomu chceme predísť. A preto ti chcem dať taký trošku lepší dôvod, prečo by si mohol začať cvičiť. Dôvod, ktorý je oveľa udržateľnejší a dôvod, na ktorý som presedlal ja po tom, čo som skončil s kulturistikou. Lebo keď som robil kulturistiku, tak to bol nejaký môj útek pred Vladom Rožkom, ktorý bol slabý, chudý a nemal dostatok sebavedomia. Toto obdobie už mám za sebou a nejaké sebavedomie som nabral, lebo som robil kulturistiku, povyhrával som nejaké súťaže a tak ďalej. Ale potom sa nám narodil synček a ja som potreboval začať znova nejak trošku, že normálnejšie vyzerať, lebo už som vyzeral ako prasa počas toho, čo sme synčeka čakali a už som nerobil kulturistiku. A ja som potreboval nájsť nejaký spôsob alebo nejaký dôvod, ktorý mi pomôže celoživotne udržiavať sa vo forme. A vo mne sa takto vynoril dôvod, ktorý myslím si, že mi pomôže vydržať, športovať až do konca svojich dní. A ten dôvod je ten, že kvalita tvojho prežívania tvojho života, teda to, či sa cítiš naplnený, šťastný alebo spokojný so svojím životom, závisí od kvality tvojich myšlienok, okrem iného. Kvalita tvojich myšlienok závisí okrem iného od stavu tvojej nervovej sústavy a od stavu tvojej hormonálnej sústavy. Samozrejme, je tam ešte kopec iných vecí, ale tieto dve položky kvalitu tvojich myšlienok ovplyvňujú brutálnym spôsobom. No a kvalita tvojej, alebo stav tvojej nervovej sústavy a stav tvojej hormonálnej sústavy je ovplyvňovaná v prvom rade tým, ako sa stravuješ, a tým, ako sa hýbeš a tým, ako spíš. To znamená, že tieto tri zložky sú absolútnym základom pre hormonálnu sústavu, nervovú sústavu, pre kvalitu tvojich myšlienok a pre tvoje vnímanie tohto sveta alebo toho, tvojho prežívania, tvojho života. A my, keď sme sa narodili ako malé bábätka, predstav si seba ako malé bábätko, nevinné. Predtým než ťa zabavili všetky sračky tohto života a všetky učenia a všetky peniaze, hypotéky a neviem čo. Predtým si bol malé dieťatko, ktoré sa tešilo absolútne zo všetkého, čo videlo. Všetko chcelo chytiť, ovoňať, ochutnať. Bol si plný energie, pretože ťa všetko zaujímalo. No, a teraz si predstav, že ty to dieťatko, ktorým si kedysi bol, v sebe ešte stále máš. To je tvoja základná esencia. To znamená, že ty máš stále túžbu a máš v sebe stále potenciál na to, aby si túto detskú radosť, ktorú si prežíval ako malé babetko, aby si ju prežíval aj teraz. Samozrejme, ťažko sa to vníma, keď si zavalený všetkými sračkami, hej, tohto sveta. Všetkými našimi myšlienkovými konštruktmi a úradmi a vládou a politikou a kadečím. Avšak, pokiaľ ty sa hýbeš, pokiaľ sa stravuješ, ako sa máš stravovať a pokiaľ dobre spíš, máš v dobrom stave hormonálnu sústavu,
a máš v dobrom stave nervovú sústavu a pokiaľ máš v dobrom stave všetky tieto zložky, kvalita tvojich myšlienok je oveľa lepšia. A kvalita tvojich myšlienok nenormálnym spôsobom ovplyvňuje to, ako si všímaš veci okolo seba, ako reaguješ s ľuďmi, ako vyzerajú tvoje vzťahy, ako vyzerá tvoja práca, nakoľko si schopný meniť celý tento svet, celý tento matrix, ako si schopný vymeniť prácu, ktorá ťa nebaví, ako si schopný vymeniť partnera, s ktorým sa necítiš naplnený, ako dokážeš dosahovať svojich cieľov, ako dokážeš naplňať svoje sny. Pokiaľ však nemáš kvalitné myšlienky, kvôli tomu, že nemáš dobrú nervovú sústavu a nemáš dobrú hormonálnu sústavu, lebo nie ješ dobre, nespíš dobre a nehýbeš sa, tak všetko je v ríti. A tým všetkým ti chcem povedať, že cvičiť, zdravo sa stravovať a dobre spať musíš, pokiaľ chceš byť šťastný a naplnený a žiť kvalitný život. Nedá sa to. Nedá sa zobrať žiadna pilulka, nedá sa zobrať žiadna injekcia, nedá sa zobrať žiaden balík peňazí, ktorý by ťa urobil šťastným. Pokiaľ nebudeš sa hýbať, pokiaľ sa nebudeš zdravo stravovať a pokiaľ nebudeš dobre spať. To sa proste nedá. Pokiaľ pochopíš celé toto, čo som ti vysvetlil, tak dôvod, kvôli ktorému začneš cvičiť, zdravo sa stravovať, pracovať na sebe a dobre spať, je ten, že chceš sa postarať o to svoje vnútorné dieťa, ktoré chce znova prežívať detskú radosť, pozornosť a mať na to všetko energiu. Pretože chceš žiť kvalitný život. A pokiaľ ty žiješ kvalitný život plný energie, plný všímavosti, plný láskavosti, lebo tá prirodzene vznikne z tohto všetkého, tak si požehnaním pre každého okolo teba. Ľudia ťa radi stretávajú, ľudia ťa radi vidia, bez ohľadu na to, že či si bohatý, alebo či nie si bohatý. Jednoducho máš v sebe takú detskú energiu, s ktorou sa ľudia radi stretávajú. Možno, že ťa to vôbec nezaujímalo, ale mne to zmenilo život. A myslím, že to pomôže aj tebe. No a vieš, prečo ti to hovorím? Pretože keď ty zvýšiš kvalitu prežívania svojho života, ovplyvníš ďalších ľudí a tých ďalších a tých ďalších a tých ďalších. A nakoniec sa bude žiť lepšie aj mne. Čiže je to troší linku zo sebeckého dôvodu. Na to, aby sa žilo lepšie mne, potrebujeme sa všetci navzájom pozdvihnúť a podporiť. Takže dávam ti dobrý dôvod na to, aby si makal. Čau.